zúfalé opatrenia. Vy prikážete princeznej, aby sa vydala za mňa. Ja prikážem princeznej, aby... Ale ty si veľmi starý. Aj tak sa princezná za mňa vydá. Princezná sa vydá? Čože? Čo je to? Ó, tá hudba. Jafar, na toto sa musíš prísť pozrieť. Hej, urobte cestu cez bazár. Hej, ty! Pustí nás, je to nová star. Poď uvidíš, aká je princová tvár. Váš pán už je tu, zvoňte, bubnujte, vždy ho s láskou vítajte. Princ Ali je senzačný, Alia Babová. Majestát žiada si pád na kolená. A stále nie iba dnes mu vzdajte slávu a čest. Veď to, že k vám prišiel, priveľa znamená. Princ Ali, on je mocný, Alia Babová. Tak sa zdá, že silu má za 10. Aj vojska stratili reč. Keď práve vytasil meč, zlo duchovo dohnal preč náš princ Ali. Toľko ťaučov má on ťažko nájsť. To až tak krásne sú. Celý sprievod je nádherný boj. Úžasné, Harry, milujem perie. Cicavce, ktoré sú pre nás zvláštne. On má zosnať, keď hovorím, sedívec, on zverínec má. Princ Ali, prenádherný, Alia Babová. Kde si vzal každúčký sval, čo v sebe máš? A oči prítomných žien už trápi rovnaký sen. Tak z noci urobím deň náš princ Ali. Princezná ako zo sna, nedá mu spať. Má dôvod, prečo je tu, veď dúfa, že sa stretnú. Krása, absolútne úchvatné.